Kvôli nepriaznivým podmienkám v mojej izbe som sa rozhodol, že tento Ask natočím vonku v našom altánku, takže idem do altánku a dáme si Ask. Presne viem, čo si hovoríš. Kedy bude ďalší vlog? Dovolím si nazvať, že z prírody, alebo z takého, že cestovania. A ja ti teraz poviem jednu vec. Je COVID, sviatky a lockdown. Myslím na toto dobre? Takže ľudia, čaute, ja som Brumbo, ja vás vítam určite pri veľmi očakávanom Asku. Ježiš, ty ma nesleduješ na Instagrame, tak to robíš chybu. Dole v popisku videa je môj Instagram, tak ma začni sledovať. Na svojom Instagrame som vlastne zavesil, že či chcete Ask alebo len také poďakovanie na Vianoce. A väčšina z vás chcelo poďakovanie, alebo blahoželanie, skôr by som povedal na Vianoce. Ale bola tam aj drtivá väčšina, teda menšina, ktorá chcela aj Ask. A bolo dosť veľa otázok a zaujímavých otázok, tak som si povedal, že ten Ask je celkom fajn. Tak som ho teda išiel nakoniec spraviť a ja to teraz robím. Asi sa môžeme vrhnúť na otázky, hej. Ja som si ich tu uložil v telefóne, hneď sa na to vrhneme. Som to musel ísť natočiť znova, kvôli tomu, že moja kamera úplne natáčala, takže som fakt spokojný. Ja mám tu desi uložené otázky a môžeme sa vrhnúť teda na ne. Niektoré otázky ako napríklad typu že urob 10 klikov, urob ochutnávku uhorky, koľko prstov, cvičíš jogu, to akože to čo je toto? Chodíš do Považskej Bystrice? Vieš čo, chodím tam celkom dosť často. Slimso. Akože absolútne vôbec ľudia. Ja už viem, to je Slimso, ja som si to vyhľadával. To je Momin Frér a nepodobám sa na Slimso ani trošku, to nehovorte. Možno mám trošku taký iný hlas, lebo je ráno a teraz som vstal pred chvíľou. Prečo si začal s YouTubeom? Vieš čo? Začal som s YouTubeom pretože keď som bol malý, už od malička som sníval, že proste, že budem nejaký YouTuber alebo nejaký herec alebo niečo. A nikdy sa mi to tak nejako nesplnilo, nikdy som sa to nedokúpal na herecký krúžok a takéto veci. A keď mi mama povedala, že však choď alebo čo si také, tak som si povedal, že skúsim ten YouTube ešte pokiaľ som mladý, že ešte pokiaľ vieš, nemám proste 30 rokov a že už je to také, že ešte môžem furt niečo dosiahnuť v tom YouTube, čo by som bol akože rád. Takže preto som začal s YouTubeom. Vlastne si viac menej si plním svoj detský sen. Koľko sub chceš dosiahnuť ako cieľ? No teraz akože myslíš akože odberateľov tých, ktorí akože teraz nejakých, ktorých by som chcel dosiahnuť, alebo taký dream. Lebo akože úprimne teraz by som chcel dosiahnuť tých 500, lebo 500 je také proste polovičné číslo od 1000 však, takže 500 by podľa mňa bolo fajn, ale akože aj keby sa už vyšplháme na tých 300, tak no, to by akože nevadilo. Aktuálne mám 228 odberateľov, 2 a budeme mať 230. A kebyže to vyšplháme na tých 300, to by bolo akože fajn, ale také, že čo by som chcel ísť teraz, taký, že cieľ, tak je to 500. A taký, že fakt, že dream, tak mať 100 000 a mať ten YouTube button a hovoriť si, že wow, čo si som dokázal na tom YouTube. Which country you like most? Which country do LAJK most? Ktorá krajina sa ti páči musí? Ja som osobne vo veľa krajinách nebol, ale čo som bol v Taliansku, čo som tam brigádoval, a Grécku, ešte som bol v Poľsku, sa mi zdá, tak úprimne Grécko sa mi ľúbilo najviac. Bolo tam fakt pekne, to sme boli na takom Tassose, taký ostrov a tam bolo už naozaj nádherné, takže ja si myslím, že Grécko je zatiaľ akože taká top krajina pre mňa. Pamätáš si ma? Asi nie. neviem ťa prečítať v tej tvojej profilovke, že kto si. Udeláš mi reklamu, dáš mi odbier? Trody, toto sa nerobí, hej? Trody je youtuber, ktorý natáča Minecraftový obsah, takže ak sa tu si taký nájde, tak kľudne choďte tam, pozrite si na tvorbu. A druhá vec, ja už od teba odber mám, akože všetkých tých, čo si šli taký ten server na tom čarovňáku, tak mám u nich odber. Jo, byl jsem na jeho serveru. Poznám Brumba, nebo chvilku volal jsem s ním i. Byl jsem na jeho Bukécraftu. Vím, že ten se zrušil, takže. Ako ďaleko chceš posunúť svoju tvorbu a čo hovorí rodina na teba ako youtubera?
svoju tvorbu by som chcel dotiahnuť asi do takého štádia, že by akože o mne dosi aj vedel, vieš, že by som už mal nejaké to meno. Proste chcel by som ako, aby som mne tak rozprával, to by bol celkom že fajn, ale to je taký dream, vieš, že... Ďalej, ježiš, a čo ešte na teba akože hovoria ako rodina, ako na youtubera, vieš čo? Moji rodičia, oni sú s tým akože úplne v pohode, napríklad môj táto ma dokonca podporuje v tom, ale akože moja rodina, ako napríklad teta o tom vie zrovna, ale ujo, babka, detko, tak tí o tom ešte nevedia, ja by som chcel, aby to zistili tak sami, vieš, že im tam len tak zrazu vyskočím na YouTube. Najlepšia kamarátka bude tá, ktorá mi dole v komentáru zaneha srdiečko. Máš ešte tú mačku, čo sa volala Lily? Ja som žiadnu mačku, ktorá sa volala Lily nemal, mal som kocúra, ale nevedeli sme, že je to kocúr, tak sme mu dali meno Milka. Ja som mu dal meno Milka. A potom sme zistili, že je to kocúr, tak sme ho volali Vilo, alebo sme ho volali ešte... Jak sme ho volali? Milan, alebo nejak tak. Kto je Karin? No, to je nejaká baba. Nie, Karina je moja kamarátka, ktorá napísala túto otázku a ešte pár iných otázok, ako napríklad cvičíš jogu. Pozdravujem ťa do videa. Aké je tvoje životné poslanie? Byť milionárom určite. Najtrapnejší zážitok, akože trapných zážitkov bolo veľa, hej? Si musíš tak povedať a nevieš, ktorý z nich je teraz ten najtrapnejší. Čak vy ešte chodíte niektoré na základné školy, no tak ako máte výšku a tak ten veľký madrac. No a my sme mali na tej našej základnej škole, ešte na cirkevnej som tedy chodil na cirkevnú, tak tam bolo také pódium, tuto bolo pódium a tuto bol ten madrac. A všetci tam skákali, vieš, úplne sranda po telesnej. A hovorím, ty kokos, prečo si neskočím aj ja? A ja som chcel skočiť tak, vieš, tak riadne. Tak som sa rozbehol, no ne, šum a skočím. A ako je tá madrac, tak som takto obšuchnul riťu a padol som rovno na dlášku. Takže som mal narazenú kostrč, idem hore schodami a mne sa začne spolužiak smiať, že ha, a hovorím, že čo je. Počuj, ja som mal tak roztrhnuté gate normálne. Chceš mať ešte niekedy blond vlasy? Vieš čo? Ja teraz aktuálne si nehávam tie vlasy dlhšie, aspoň ich chcem mať dlhšie, lebo chcem mať akože brčkavé vlasy, tak som zvedavý, že ako, či to dosiahnem, či ma to neomrzí a nedám sa ostrihať, ale zatiaľ ma to neomrzí, akože vyzerám ako debil bez tej čiapky teraz, ale chápeš, tu musí proste prejsť toto obdobie a bude to potom v šope, už potom to bude vyzerať fajn. Čo si prosíš na Vianoce? Svetový mier. Alebo kľud, jedno z toho. Ono zistí, že potom, že je to vlastne o tej atmosfére, o tej rodine, že vlastne, že tie darčeky sú len taký bonus k tomu, ale inak tie darčeky te vôbec trápiť nebudú. Dobre, to by bolo pre dnešné video všetko, akože napísali ste mi dosť otázok na to, že som takýto maličký youtuber a robilo mi to radosť, takže pokiaľ si tu nový, tak dole môžeš zanechať like, subscribe a zvonček. Pokiaľ tu nie si nový, tak dole môžeš zanechať aj like. A ďalšie video už bude, hádam, nejdem nič sľubovať, sľuby sa nemajú sľubovať. To čo som povedal. Možno v nedeľu si dáme menšiu túričku s Marošom zás opäť. Dobre, čaute, ja vás vypnem priatelia, veď som u vás. Šťastné a veselé Vianoce. I love you back.